Tak by len striekal make-up, že namiesto beauty onej. Deň číslo 2 v Paríži. Hej, ešte musím splachnúť. Pozdrav. Kam ideme dnes? Ahoj. Ideme na víťazný oblúk sa pozrieť a potom ideme na Montmartre pozrieť takú baziliku Svätého srdca, Sacré-Cœur. Tešíš sa? Áno, čau. Oh yes. Bibi, čo si dáš? Ja neviem všetko. Klasický twister, ten má rád pocit. No, naše prvé raňajky vo Francúzsku. Hej. Dobrý výhľad. Hej. Akurát. Ideme si povedať, čo máme. Čo si dala, Bibi? Ja som si dala toto, listovek zase s mahuľou a s medom a s mandlami. A Aleček si dal takýto slimak s čokoládou a s pistáciami. A dal sme si kavičku. A zaplatili sme to 8,50. Ahoj. Palačinku. Ešte musíš. Dobre. Máme voucher na včera, ale sme ho nestihli využiť, lebo mali len do 10. otvorené a plavba skončila o 10:30. Takže sme skúsiť šťastie a dali nám aj dneska. Takže dáme 2 palacinky. Nutella? Comme Nutella. Merci. Perfekto. A si šťastný. A teraz ideme kde? Neviem. To vieš ty. Na víťazný oblúk. Uj. %833'te mi yapabiliriz ya? To je asi rekonštrukcia. Že robia rekonštrukciu? Tak to... Bibi. Ideme na návštevu k prezidentovi. Na Macronky. Asi, hej. Hej, sorry, pravda. To je Orsay, tam vlastne ideme. Áno. A to sú lidičky. Ako mi včera. Hej. Ale vidíš, že detičky si toto... Bože, ale prečo tak ľudia si... Nerozumiem tomu vôbec. Si vám mail poslať. Komu? Julke. Pozdravím. Fajné. Si Bibi, kde sme? Muzeum Orsay, impresionizmus, francúzsky. Kde si? V múzei Orsay. A čo sa ideš na čo pozrieť? Na Van Gogha. Teší sa? A kde máš Van Gogh? Bibi, Bibi.
kvalitka. Similka, teraz žiadosť